Rok 2024 prinesie v Banskej Bystrici viaceré novinky pre užívateľov sociálnych služieb. Za niektoré sa zvýši výška úhrady. Samozpráva zároveň počíta s posilňovaním terénnych a ambulantných sociálnych služieb pre tých, ktorí to potrebujú, aby mohli čo najdlhšie zostať vo svojom domácom prostredí. Nemalá pozornosť bude naďalej venovaná aktívnym seniorom. V tomto roku sa počíta aj s rozšírením poskytovania odľahčovacej služby pre ľudí starajúcich sa doma o svojich najbližších s nepriaznivým zdravotným stavom. Nie len o týchto témach budeme hovoriť v prvom vydaní tohtoročného Bystrického podcastu. pozvanie do štúdia prijala Ivana Kružliaková, vedúca odboru sociálnych vecí na Mestskom úrade. Vítajte. Ďakujem pekne. Pri mikrofóne je Miroslav Strelec, všetkým poslucháčom prajem pohodové počúvanie. Mesto pod Urpínom zabezpečuje celkovo 18 druhov sociálnych služieb ambulantnou, terénou, pobytovou či inou formou. Zároveň poskytuje i ďalšie činnosti, ktoré sa v praxi ukazujú ako potrebné, či už samostatne, alebo ako doplnenie poskytovaných služieb za účelom zvyšovania ich kvality. Pre príjimateľov sociálnych služieb budú už od 1. februára platiť nové pravidlá. Úhrady za časť odborných činností a ubytovanie v zariadeniach sociálnych služieb mesta sa v niektorých prípadoch zvýšia, o čom na minuloročnom decembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva rozhodli mestskí poslanci. Pani Kružliaková, prečo samozpráva pristupuje k tomuto kroku? Mesto Banská sa dlhodobo zvažuje vždy, keď dochádza k zvýšeniu úhrad, zvlášť za sociálne služby, ktoré sa bytosne dotýkajú mnohých jej občanov. A tentokrát bolo potrebné komplexnejšie prehodnotiť celkové poskytovanie sociálnych služieb v našom meste. Nakoľko sa dlhodobo nezvyšovali napriek zvyšenému cien, či už za služby, energie, potraviny, tak Mesto Banská Bystrica k tomuto pristúpilo až v súčasnej dobe a to komplexnejšou formou, kedy sa pozrelo na všetkých, ako ste spomínali, 18 druhov sociálnych služieb, ktoré poskytujeme. Za čo všetko sa zvýši úhrada a približne o koľko percent? Viac menej sa to dotýka takmer všetkých sociálnych služieb. Volili sme, aby to bolo naozaj priateľné a dá sa povedať, že aj spravodlivé pre všetkých príjimateľov sociálnych služieb, tak sme zvolili 12,8% navýšenie pri pobytových sociálnych službách, ako je napríklad zariadenie pre seniorov, zariadenie opatrovateľskej služby alebo zariadenie podporovaného bývania, sa rozprávame v priemere o zvýšení nejakých 20, 30, maximálne 40 eur mesačne. Záleží to samozrejme od príjmu všetkých teda našich príjimateľov sociálnych služieb. Pri ambulantných sociálnych službách, ako je denný stacionár, sa takisto to dotkne približne tých 15, maximálne 20 eur. Pri terénnych sociálnych službách záleží od toho, o ktorých sa rozprávame, ale tam niekedy dochádza k zvýšeniu 100%. Ale čo znamená 100%? Tiež, aby sme si v praxi povedali, to znamená, že napríklad kompenzačnú pomôcku, ktorú sme e, požičiavali v rámci tejto služby a ktorá by mesačne stála 1 euro alebo euro 50, tak navrhujeme navýšiť na 2 eurá, respektíve 4, 5, 50 a tak ďalej. Ako sa výška úhrad odzrkadlí u sociálnych služieb, ktorí majú minimálny dôchodok pri úhrade za akokoľvek sociálnu službu pristupujeme veľmi individuálne. To znamená, tento postup nám vyslovne ukladá zákon o sociálnych službách. Čiže skúmame príjem konkrétneho človeka, to znamená zvyčajne starobného alebo invalidného dôchodku. Pokiaľ je veľmi nízky, tak ten príjimateľ sociálnej služby platí len určité percento z tejto sociálnej služby a ostatné platí, pokiaľ má príbuzných, tak príbuzný určitou participáciou majú povinnosť e, sa na tom podielať a zvyčajne sa podiela na tom mesto Banská Bystrica. Čiže nemôže sa stať, že niektorá zo sociálnej služie by sa mohla stať nedostupnou vzhľadom na príjem, napriek tomu, že toto je dosť často deklarované, že nejakým spôsobom sa to o ľudí dotkne. Áno, dotkne sa to, ale v tej miere, že my vždy každého jedného, ešte raz opakujem, skúmame jeho príjem a pokiaľ má nízky dôchodok, tak platí len čiastku, ktorá je pre ňoho možná v zmysle zákona a niekedy musím povedať, že toto stane aj 0 euro a 100 platí mesto, aj keď je to už ojedinele. Poviem príklad ešte jeden. Pri opatrovateľskej službe, ktorá je veľmi často terénnou službou, hradí príjimateľ sociálnej služby konkrétne približne medzi 15 až 18 Nejakých 5-10 dopláca rodina a celý zvyšok dopláca mesto Banská Bystrica. Zvyčajne v priemere je to okolo 70, -70 5%, takže aby sme si to vedeli predstaviť aj takto prakticky, aby niekto nemal obavu z nejakého veľkého zvyšovania alebo že by služba bola nedostupná, nie je to pravdou. Aj my sme povinní dodržiavať zákon a ten nám ukladá toto. Nie za všetky sociálne služby sa bude výška úhrad meniť, cena za ktoré služby zostane zachovaná na súčasnej úrovni. Z tých 18 sociálnych služieb v rámci rodinnej politiky mesta sme dospeli k tomu, že zariadenie starostlivosti o deti do troch rokov veku, to znamená, že verejnosť pozná pod názvom rozprávkové jasličky, tu k navýšeniu nedochádza, nakoľko toto bolo približne dva roky dozadu. Tu zostáva úrada nezmenená. Takisto je to starostlivosť o detičky v domácnosti, pokiaľ sa narodia trojičky alebo zákony zástupcovia sa nemôžu starať z dôvodu, na napríklad pokračujúceho štúdia potrebujú pomoc iného. A ešte je to tretia služba práčovňa pre tých, ktorí nemôžu si z dôvodu svojich životných osobných podmienok oprať v domácnosti, tak sú vytvorené podmienky služby práčovňa. Napriek tomu, že mesto pristúpilo k úprave úhrad za sociálne služby, treba ale povedať, že tie sa snaží neustále vylepšovať. Aké novinky v tejto oblasti pripravujete? V prvom rade, ako ste už spomínali, je to zameranie sa na teréne ambulantné služby. Absolutnou takou novinkou bude monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Ono sa to tak akože ťažko pádne volá, ale v podstate si predstavme systém, ktorý je pre tých, ktorí chcú zostať v domácom prostredí, avšak už potrebujú pomoc. Ide o seniorov, ale aj takisto ľudí s nepriazným zdravotným stavom, kde dostanú náramkové hodinky a následne pomocou práve tohto systému budú napojení na centralizovaný pult 24 hodín 7 dní v týždni a v prípade nejakej krizovej situácie, ktorá sa ocitne u nich doma, tak si môžu privolať pomoc. Takisto súvisí s týmto nielen privolanie pomoci, ale aj ďalšie konzultácie s odborníkmi alebo informácia príbuzným, alebo ak spadne a dostane sa nepodaj do bezvedomia, aj môže tam byť senzor pádu, môže byť zapnutý GPS lokátor, ešte raz opakujem, môže byť, nemusí byť, aby sa niekto nezľakol, že ho budeme monitorovať. To je podľa želania a nastavenia toho klienta, respektíve príjimateľa sociálnych služieb, ako tú službu bude mať záujem mať nastavenú a na základe tých podmienok sa potom pripraví samozrejme nastavenie a verím, že aj on a jeho príbuzní by mali byť spokojnejší, pokiaľ býva sám. Ďalšou takou novinkou je, ako som už spomínala, požičovňa pomocok len toho, že tie ceny sú naozaj od 1 euro a maximálne je to 15 euro, ale aby sme si to opäť vedeli predstaviť v praxi, tak v podstate tých 15 euro je len v prípade dvoch pomôcok a to je elektrický zdvihák, ktorý je takou novinkou od 1. 2. 24 a antidekubitný madrac s kompresorom, čiže naozaj, keď si niekto pozrie, čo to stojí reálne na trhu, tak je to niekoľko násobne viacej. Ostatné pomôcky cez choditka, invalidné vozicky, nemocničné lôžka, sedladlo, dovanie sa bavíme približne od 1 eurá maximálne do 5 eur, ešte raz opakujem, mesačne. Ďalšou takou záležitosťou je aj, by som možno spomenula, ak to niektorým pomôže, budeme veľmi radi, je to aj nadrámec bežnej služby a to je možnosť poskytnúť starostlivosť váš rodičom malých detí do troch rokov veku, dieťatka, ak by ich zaskočila životná situácia, nie každý má blízko svojich rodičov alebo kamarátov, ale niekoho, na koho sa môže spoláhnuť a nutne potrebuje z lekárovi vybaviť úradnú záležitosť, či čokoľvek sa udeje, tak pokiaľ máme voľné miesto, a kapacitu v rozprávkových jasličkách, tak vieme tomuto zákonnému zástupcovi výzvu strety a na niekoľko hodín, poviem to tak ľudovo, vieme mu to dieťatko postrážiť za symbolický poplatok, čiže tá starostlivosť je kvalifikovaným personálom zabezpečená. A toto sme takisto rozšírili aj pre denný stacionár, ak by sa niečo takéto stalo niekomu, kto opatruje svojho rodinného príslušníka s nepriazným zdravotným stavom, ťažkým zdravotným postihnutým, samozrejme môže do tohto prostredia prísť a táto starostlivosť je, bude pre ňoho vhodná, lebo naozaj to špecifická vec, tak je aj takáto možnosť. Spomenuli ste viaceré novinky. Ako môže bežný obyvateľ požiadať o takúto pomocku? Je to u nás na agentúre sociálnych služieb na Robotníckej 12, kde môže priamo prísť, alebo môže prísť na klientské centrum Mestského úradu v Banskej Bystrici z Československej armády 26. Či príde na jedno alebo na druhé miesto, tak sa to snažíme prúšne vybaviť. Pokiaľ to potrebuje v tej chvíli, odporúčam naštíviť priamo moje kolegyne na Robotníckej 12, kde vyplní potrebné tlačivá formuláre, je s ním spísaná zmluva a môže takisto si pomocku ihneď aj odobrať, pokiaľ je k dispozícii. Ak má na to chvíľočku viacej času, nech sa páči na klientské centrum, kde je klasická žiadosť a v priebehu jednoho, dvoch dní nie je problém takisto kompenzačnú pomocku si vyzdvihnúť. Ako sme už povedali, v Banskej Bystrici je poskytované široké spektrum sociálnych služieb. V lani v novembri bol schválený akčný plán na tento rok. Čo nové prináša? Akčný plán sa schvaluje samozrejme v rámci mestského zastupiteľstva ale predchádza mu, dovolím si podať veľmi dôležité momenty a to je práca pracovných skupín, kde sú zastúpení poskytovatelia aj príjimateľia sociálnych služieb, ktorí pôsobia na celom území mesta Banská Bystrica a ktorí samozrejme prijali pozvanie alebo prijímajú ho za každým a veľmi aktívne v tejto sfére pôsobia. Je to na báze dobrovoľnosti. V rámci takýchto stretnutí sa príjmú úlohy alebo ciele, ktoré by chceli plniť v sociálnej oblasti a ďalší kalendárny rok. Najbližšie stretnutie, ak by niekto prejavil záujem, ako ho táto myšlienka zaujala, tak približne vo februári bude ďalšie stretnutie. My ho vždy zverejňujeme na webovej stránke a veľmi radi príjmeme aj nových účastníkov. Čo je novinkou? Viac menej je tam taká nová vec a to sa pripravuje výstavba dvoch zariadení sociálnych služieb pre seniorov v rámci mesta Banská Bystrica, na ktorej pracujeme už približne rok. A tie ostatné veci sa dotkne odľahčovacej služby, respektíve skvalitňovania jednotlivých služieb, ktoré sa už poskytujú priebežne, avšak vždy aj na základe podnetov z týchto pracovných skupín alebo verejnosť vieme určitým spôsobom nasmerovať to tam, kam to tí občania vnímajú, že potrebujú. Ja sa im za toto chcem aj poďakovať kvôli tomu, že mnohí, dovolím si povedať, že tak nelenia, ja, ak to môžem tak povedať jednoduchšie a využijú tú možnosť, že my každý rok zverejňujeme, alebo aj počas roka sú zverejnené na webovej stránke Mesta Banská Bystrica dotazníky spokojnosti s jednotlivými sociálnymi službami. A okrem samozrejme a pozitívnych spätných väzieb. Sú tam aj spätné väzby v podobe návrhov, čo je potrebné upraviť, zmeniť, spraviť. Jedna z posledných, ktorá mi prišla do rúk, je napríklad návrh na zmenu sociálnej služby jedálne, za čo ja aj takýmto prostredníctvom, ak ma bude počuť dotyčnej fyzickej osobe, veľmi pekne ďakujem a budem rada, ak tieto dotazníky vyplní aj ďalší. Je to u nás určitý smer, určitá šípka, či sa uberá správne alebo naopak niečo treba upraviť. Povedali ste, že mesto pripravuje výstavbu dvoch zariadení pre seniorov zo štrukturálnych fondov. Vieme povedať, kedy sa s výstavbou začne a v ktorej časti Banskej bystrice pribudnú zariadenia pre skôr narodených banskobystričanov. Momentálne sme v štádiu spracovania projektovej dokumentácie, čiže ja predpokladám, že počas roka 2024 by mala prebehnúť práve táto časť a zároveň by sme sa mali dostať až po stavebné povolenie, respektíve to samozrejme nie je v mojich silách, o podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok a snáď aj položenie prvého kamenia výstavby, ale naozaj nechcem predbiehať. Ja som veľmi rada, že sa to vôbec dostalo do, do tohto a budeme, verím tomu, môcť naozaj využiť finančné zdroje z plánu obnovy. Naplánované je to v dvoch lokalitách a to je Malachov, Malachovská cesta a Rudohorská cesta. Je to kapacita po 12, lebo bohužiaľ výzvy zo štruktúrálnych fondov nám neumožňujú vyššie kapacity, čo nás osobne veľmi mrzí, ale toto je trend, ktorý je aj zo zahraničia, aj v rámci Európskej únie. Takže je to len o 24 miest, ale na druhej strane až o 24 miest. Takže ste vďační aj za to. Určite, každé jedno miesto, každá kapacita, každý, kto môže rozšíriť službu, sme veľmi radi. A možno, že túto výzvu využili aj iní kolegovia, možno v rámci neverejného sektora, snáď v meste Banská Bystrica alebo v okolí pribudnú aj ďalšie zariadenia. V Lani samozpráva spustila pilotný projekt s názvom Pod jednou strechou, určený nebol len pre ľudí s nepriaznivým zdravotným stavom prísi na Banskobystrické námestie poradu alebo sa informovať o forme pomoci mohol každý, koho problematika handicapovaných a zdravotne znevýhodnených osôb zaujíma. V čom vidíte význam pripravovania podobných podujatí? Je potrebné povedať, že aj tento podnet vznikol v rámci pracovných skupín v rámci komunitného plánu sociálnych služeb mesta Banská Bystrica a už spomínaných príjmaných akčných plánov. A veľakrát odznievalo na pracovných skupinách týkajúcich sa ľudí s nepriazným zdravotným stavom až ťažkým zdravotným postihnutím, že nemajú dostatok informáciu, alebo že musia behať z jedného úradu do druhého. Nemajú presne vymedzené kompetencie, teda nevedia presne o kompetenciách, čo každý úrad môže, má, alebo je jeho povinnosťou, alebo možno len na nejakej dobrovoľnej báze. Túto myšlienku sme dlho zvažovali a som veľmi rada, že sa podarilo nášmu kolektívu to zorganizovať a pripraviť. A hlavnou myšlienkou bolo na pomyslenom jednom námestí pod jednou strechou, to je tá modrá obloha. A som veľmi rada, že počasie teda vyšlo. Nám dovolila stretnúť sa všetkým poskytovateľom, respektíve tých, ktorí prijali pozvanie sociálnych služieb, či už z verejného sektora, z neverejného sektora, alebo mnohí teda fyzické právnické osoby, ktoré majú čo dať, odozdať, poradiť všetkým tým ľuďom, ktorí to potrebujú a vytvoriť, nazvime to, akýsi most informácií, možno to poviem tak jednoducho z bodu A do bodu B, ale ešte raz opakujem, na jednom mieste. A dokonca sme sa dohodli s kolegami v rámci jednotlivých úradov, že si budú môcť vypísať aj potrebné žiadosti, ktoré následne sme odozdávali do podateľní, za čo naozaj patrí veľké ďakujem všetkým tým, ktorí sa tohto podujatia zúčastnili. Vieme aj možno nejako bližšie špecifikovať niektoré inštitúcie, ktoré prispeli k spoluorganizovaniu podujatia? Prišlo ich približne 40 a nebudem ich menovať. Určite, ak niekto z nás počúva, vie, kto tam bol. A bolo to naozaj úžasné, lebo ja len spomeniem, že sme to namixovali, použijem taký výraz, cez samozprávu, štátnu správu. Čiže už teraz viete, že okrem mesta Banská Bystrica, tam boli aj ďalší kolegovia za samozpráva štátnej správy, tak veľmi ochotne prišli aj kolegovia z neziskovej organizácií občanských združených ako poskytovateľa sociálnych služieb. Prišli nám rôzne únie, prišli nám rôzne organizácie, ktoré denodenne pracujú na dennej báze s týmito ľuďmi. A takisto prišli aj požičiavateľia, kompetenci, začných pomôcok a mnohí ďalší. A spätné väzby, ktoré sme dostali, boli také, že mnohí si to mohli odskúšať, mohli, mohli zistiť, či naozaj vo k ich nepriaznenému zdravotnému stavu vyhovuje konkrétna pomôcka, alebo dokonca v rámci základných vyšetrení došli na to, že už nejakú pomôcku alebo nejaké vyšetrenie potrebujú. A toto mal byť to know-how, ktoré mali dostať na tom jednom mieste. A ja len verím, že väčšina alebo všetci samozrejme nemôžeme byť, väčšina bola spokojná. Plánujete podujatie pod jednou strechou pripraviť aj v tomto roku? po týchto spätných väzbách a vzájomnej komunikácii sme sa rozhodli, že budeme v tom pokračovať. Čiže už je pripravený aj dátum a konkrétne 22. maj 2024. Takže ja ho už takto verejne deklarujem a verím, že nič sa nestane, nič sa nezmení a keď to život dovolí a všetky teda budeme vládať a mať energiu, tak to opäť spoločne a snáď ešte kvalitnejšie pripravíme. Veľmi otvorenou aktivitou na prezentáciu činností je taktiež Deň otvorených dverí. V minulom roku sa uskutočnil v komunitnom multifunkčnom centre Komuce na Robotníckej ulici. Bude odbor sociálnych vecí vyvíjať podobné aktivity aj v roku 2024? Môžem jednoznačne povedať, že áno. Bolo to opäť také pilotné, pretože kto nepozná Komuce, je to skrátka komunitné multifunkčné centru a e, bolo, bol to zrekonštruovaný objekt e, s cieľom, aby poskytoval bezbariérový priestor, e, nielen fyzicky, ale teda aj, aj duševne pre všetkých, ktorí majú záujem tento priestor využiť na rôzne komunitné aktivity, rôzne stretnutia, e, vzájomnú informovanosť, poradenstvo, alebo na naozaj len, ako to hovoríme, len tak sa stretnúť a vymeniť si skúsenosti. Keďže sa to stretlo s pozitívnym ohlasom, čo musím povedať, že sme ani nedúfali, tak dohodli sme sa, že Deň otvorených dverí, dokonca sme stanovili už aj dátum 12. júna 2024, rozšírime aj o zariadenia sociálnych služieb, kde môže prísť sa pozrieť, ako tam teda naši príjmatia sociálnych služieb žijú, ako fungujú, čomu sa venujú v prípade, že sa stane nejaká životná situácia situácia v rodine a práve v tom období a rodina by si rada pozrieť neformálne priestory hoci to ponúkame bežne, ale práve v tento deň by sme radi to pripraviť. Možno aj s rodinnými príslušníkmi, znúčatami, ak si nájdu priestor, takýto deň otvorených dverí pre všetkých zariadenia v rámci našej pôsobnosti, aby som bola konkrétna, ide o zariadenie pre seniorov Jese na internátnej ulici, Komuce, Krivanska 16 až 26 a Stredisko sociálnych služieb 9. mája. Takže nech sa páči, už teraz vás vo pozývame. V druhej polovici minulého roka bola vydaná informačná brožúra poradca a sprievodca sociálnymi službami v meste Banská Bystrica a okolí, aké informácie pre obyvateľov ponúka. Voláme to aj sprievodca, voláme to aj adresár. Opäť je to jedna z myšlienok, ktorá vznikla v rámci komunitného plánovania sociálnych služieb. Dostať na jedno miesto v podobe elektronickej, ale aj papierovej informácie o poskytovateľoch sociálnych služieb, to znamená názov, adresa, kontaktné údaje keďže sa nám to nezdalo ako úplne dostatočné. Volili sme aj kapitolku o informáciách štátnej správy a samozprávy, vrátanie vymedzenia ich kompetencií, kto, čo, kedy, kde môže vybaviť, vrátanie opäť kontaktných údajov. A takisto sme ešte jednu kapitolku zvolili v tomto poskytovateľovi pre komplexnosť informácie aj o neverených poskytovateľoch, občianských združeniach, fyzických, právnických osobách, ktorí napríklad poskytovateľ v zmysle zákona o sociálnych službách nie sú, ale svojou činnosťou do tejto oblasti veľmi aktívne prispievajú. Takže ja len verím, že táto drobná brožúrka bude akousi prvou pomocou tomu, kto sa v určitej životnej situácii náhle ocitne, nebude si vedieť poradiť, tak snažili sme sa všetky informácie zhodiť na jedno miesto. Kde viem poradcu a sprievodcu sociálnymi službami získať? Sprievodca poradca mesta Banská Bystrica, ktorý komplexne hovorí o sociálnych službách, je možné získať v tlačenej podobe na mestskom úrade, na klienskom centre, ale takisto aj v elektronickej podobe na webovej stránke mesta Banská Bystrica. Uviedla na záver rozhovoru Ivana Kružliaková, vedúca odboru sociálnych vecí na mestskom úrade. Ďakujem, že ste prijali pozvanie a informovali o aktivitách, ktoré samozpráva v sociálnych službách podniká a pripravuje. Yeah. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, keďže sme na začiatku nového kalendárneho roka. Ja všetkým prajem najmä teda zdravie, spokojnosť a na každom kroku, aby stretol nejakého dobrého človeka. Ale veľké poďakovanie patrí všetkým kolegom, ktorí pôsobia v oblasti sociálnych služieb, čiže samozrejme nielen nás, nášho kolektívu odboru sociálnych vecí, ale skutočne všetkým kolegom pôsobiacich v meste Banská Bystrica. Ďakujeme pekne za spoluprácu a veríme, že nám to takto pôjde minimálne v takejto dobrej miere ďalej. K poďakovaniu sa od mikrofónu pripája aj Miroslav Strelec. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalších vydaniach Bystrického podcastu.